Príchod do Palerma jej nevyšiel podľa predstav. Som nová redaktorka na úseku krimi správ. Naozaj si ma prekvapila. Si prvý deň v práci a hneď vražda. Ale farbami nabité mesto. Vnímam emócie ľudí prostredníctvom farieb. Volá sa to synestézia. A príťažlivý vyšetrovateľ. Ak objavíš niečo vďaka synestézii, povieš mi to. Ju donútia zmeniť názor. To ti mám veriť, že takto raňajkuješ? Áno, prečo? Nový kriminálny seriál. Mám aj iné schopnosti. O tom nepochybujem. Viem premýšľať. Mňa zaujímajú iba výsledky. Predveď sa, bys talianska. Som Viola. Viola. V útorok o 20:40 na Jojke.